Dobre, takže je tu súťaž, priatelia, poďte sa pozerať na súťaž, pretože teraz ideme súťažiť v tom, ktoré kabriolo sa zatvorí skôr, respektíve strecha, ktorá sa zatvorí skôr, takže ideme odštartovať. 3, 2, 1, teraz! Zaujímavé, výborné, nová technológia má čas. Ale pozor, okná sú hore. Jedna strecha ide. Áno. S oknami, presne tak. Pozor, 3, 2, 1, áno. No určite. Dobre, celkovo si myslím, že kto vyhral. Komu? Jemu. Dobre. Máme víťaza. Dobre. Ako sa hovorí, čest porazeným, Rišo. Lúčik. Tak, máš to mať.